Svodínskych voličov voľba prezidenta nenadchla. V prvom kole vo Svodíne zakrúžkovalo svojho favorita 562 voličov a tak účasť bola 28%, hlboko pod celoštátnym priemerom, kde bola účasť 23. marca na úrovni 51,9%. V maďarskom Svodíne aj v nemeckom Svodíne zvíťazil Christian Forró, predseda Aliancie. Víťazstvo Christiana Forróa nie je ojedinelým prípadom. Dokázal vyhrať v mnohých usadlostiach na Hornej Zemi s väčšinovým maďarským obyvateľstvom. Na prvom mieste sa dokázal umiestniť v okresoch Komárno a Dunajská Streda. V Novozámockom okrese sa to už nepodarilo. S týmto výsledkom sa umiestnil na 4. mieste v celoštátnom merítku a dostal sa do pozície, že Christiana Forróa pred druhým kolom pozvali k rokovaciemu stolu Peter Pellegrini, bývalý predseda parlamentu, kandidát vládnucej sociálno-demokratickej strany, aj Ivan Korčok, kandidát opozície. Predseda strany Magyar Szövetség, Maďarská aliancia, potom vyhlásil, že maďarská strana Hornej Zeme podporí Petra Pellegriniho. Pellegrini ubezpečil voličov maďarskej národnosti, že verí v budovaní dobrých priateľských vzťahov s maďarskou komunitou a v bezproblémové spolužitie. Christian Forró, predseda Aliancie, na spoločnej tlačovej konferencii s Petrom Pellegrinim sa vyjadril. V súčasnej situácii je Peter Pellegrini najlepšou voľbou pre Slovensko a pre každého, ktorému sú dôležité regióny, národnostné komunity a mier. V danej chvíli a v danej situácii si myslím, že by bolo alibizmom jednoducho povedať, že ľudia sa sami rozhodnú. V prvom kole na naše prekvapenie získal Ivan Korčok 42,48% a Peter Pellegrini získal 37,05%. Potom sa nastolila otázka, koľko rezervy majú obaja kandidáti postupujúci do druhého kola. Väčšina ľudí predpovedala Petrovi Pellegrinimu v tomto smere výhodnejšiu pozíciu, keďže v prvom kole neúspelo niekoľko ďalších nacionalistických a pravicových kandidátov a tak na papieri k nemu mohlo migrovať viac voličov. Po druhom kole 6. apríla už vieme, že nasledujúcim prezidentom Slovenskej republiky bude Peter Pellegrini, bývalý predseda parlamentu. Po spočítaní takmer všetkých hlasov Pellegrini, podporovaný Robertom Ficom, s 53,12% vyhral druhé kolo prezidentských volieb. Protikandidát Ivan Korčok, bývalý minister zahraničných vecí, sa umiestnil s 46,87% na druhom mieste. Pozrieme si svodínske výsledky. V maďarsko-svodínskom volebnom okrsku vedeným Veronikou Lanzmanovou bola účasť 33,58% a na Petra Pellegriniho hlasovalo 208 voličov. Ivan Korčok získal 109 hlasov. Vo volebnom okrsku vedenom Ladislavom Dolákom, čiže v nemeckom Svodíne, s 227 hlasmi zvíťazil Peter Pellegrini. Ivan Korčok dostal 123 hlasov. V druhom volebnom okrsku vo voľbách prezidenta 6. apríla. Zatiaľ, čo volebná účasť bola v krajine vysoká, miera účasti vo Svodíne bola na úrovni 33,6%. Výsledok je v porovnaní s prvým kolom o niečo lepší. Zvolením Petra Pellegriniho sa podľa politológov stratí jedna protiváha
Robert Fico môže dúfať v sebavedomejšom vládnutí, nový prezident republiky posilní stabilitu vlády v prípade, že hlava štátu nebude kritizovať vládu a podľa predpokladu nebude klásť polená pod nohy. 8. júna 2024 znovu volíme. Stojíme pred voľbami do Európskeho parlamentu. Ľahko zabúdame, koľkých sa týka výsledok európskych volieb. Európsky parlament schvaľuje také zákony a právne predpisy, ktoré sa týkajú každého. Dnes má každá národná téma európsky rozmer. Účasť je dôležitá.